Lenovo to myslí s mobilnými telefónmi vážne. Dôkazom toho je aj model S856, ktorý k používateľom prichádza s viacerými zaujímavými funkciami. Na vrchu balenia S856 je samotný telefón. Pod ním sú v papierovom obale uložené návody. Výrobca štedro pridal aj ochranné fólie na displeji. Nechýbajú ani hands-free slúchadlá, spolu s náhradnými silikónovými štuplíkmi do uší. Nabíjanie zabezpečuje USB kábel, ktorý zároveň slúži aj na spojenie s počítačom. Ku káblu patrí samozrejme aj USB nabíjačka. Nechýba ani vyberateľná batéria. No a na záver ešte aj špeciálne príslušenstvo, ktorým je obal k telefónu, dokonca s nožičkou, ktorá sa dá ohnúť a tým umožní postaviť telefón na stôl. Samotný telefón patrí medzi najdostupnejšie zariadenia, ktoré podporujú mobilné siete už 4. generácie. Podpora LTE a samozrejme ani ďalších sietí teda nechýba. V dnešnej dobe, keď sa už touto technológiou postupne zahusťuje celé Slovensko, je to naozaj dôležité. Tak ako aj veľký a teda prehľadný HD displej. Pri 856 dostal veľkosť 5,5 palca. Za ním stojí technológia IPS, ktorá rozširuje pozorovacie uhly displeja až na 180 stupňov. K poriadnemu zariadeniu však patrí aj poriadna rýchlosť a výkon. Výrobca si ju v tomto prípade potvrdil procesorom od známeho Qualcommu. Má frekvenciu 1,2 GHz a dokonca dokáže šetriť energiu batérií. Práve tá je pritom vymeniteľná a má kapacitu 2500 mAh, čo predstavuje asi 25 hodín hovoru či 19 dní v stand-by režime. Silu jej dodáva aj novšia lítium-polymérová technológia. Čo sa týka operačného systému, Lenovo ide pri svojich zariadeniach ruka v ruke s aktuálnym trendom najnovšej verzie Androidu. Vo vnútri si tak kráľuje Android 4.4 so všetkými svojimi výhodami. Najžiadanejším komponentom v mobiloch sú samotné fotoaparáty. Dnes je pritom už štandardom, aby boli v zariadení kamery dve. Základná predná má v S856 rozlíšenie 1,6 megapixelov a zadná ich má 8. K tomu aj autofokus a tiež LED blesk. Fotografie a videá môžu pritom putovať buď do internej 8 GB pamäte, alebo prípadne aj na externú microSD kartu, keďže má pre ňu zariadenie slot. Požiadavkou od samotných používateľov je často to, aby mali kam umiestniť dve SIM karty. Lenovo vyhovelo a tak má S856 dva sloty. Spájanie služobného a súkromného čísla je tak bezproblémové. Bezdrôtovú konektivitu v S856 zastupuje rozhranie Wi-Fi a k nemu aj štandardný Bluetooth vo verzii 4.0. Lenovo S856 má teda všetko, čo by moderný smartfón mal v základnej výbave mať. Určite pri ňom poteší aj to, že pomerne dosť muziky až tak veľa nestojí.